Marek, teda poprosím ťa, aby si to nejakým spôsobom uzavrel a prešiel teda na tú tvoju obľúbenú najdlhšiu disciplínu v triatlone. Ďakujem za slovo. Pre tých, čo ma poznáte, poznáte ma, viete, kto som, kto nevie, tak ja som ten Ironman. René Valentino ma nazval, že kráľ bláznov, ale neviem, či to je zrovna ten pravý názov. Nie som ani tréner triatlonový, ani tréner Ironmanový, ale po 70 Ironmanských štartoch a cez 50 dokončených o tom Ironmane viem viac, než hoci kto iný, ani tréneri, pretože síce tréneri o tom môžu vedieť strašne veľa teórie, ale nebudú asi o tom vedieť, kým si to neprežijú. Práve Viktor asi aj z toho dôvodu si skúsil Ironman v Klagenfurte a pozorovať ho, jak preteká, bol pomerne zážitok pre mňa, takže vyletel jak raketa a takto som... Keby bol ten maratón 50 kilokový, tak ho ešte aj dobehnem snáď, takže... Ale zvládol to, takže už vie asi, o čom ten Ironman je. Ten Ironman... Je to kráľovská disciplína triatlonová, keď v poslednej dobe ten olympijský triatlon bol viacej uznávaný po výkonnostnej stránke alebo po zaťažovej stránke. A takisto aj zvíťaziť v olympijskom triatlone bolo pomerne náročnejšie, než zvíťaziť v Ironmane. Tie časy sú naozaj preč. Dlhý triatlon, nielen Ironman, ale aj polovičný triatlon, už nie sú v tej najvyššej výkonnostnej forme, už nie sú len pre tých bývalých olympijských triatlonistov, ktorí sa už nedostali na olympiádu a potrebujú sa nejak živiť, tak prešli na Ironman, ale sú už naozaj pre špecialistov. Príkladom je Filip Ospaly, ktorý tiež skončil s olympijským triatlonom a skúša to na tých dlhých tratiach a nemá to tam naozaj na ružie ostlané. Aj keď dokázal zájsť prvý Ironman pod 8 hodín, čo je úplná fantázia, tak samozrejme na ideálnej trati, tak takisto má pomerne dosť problémov dostať sa do prvej trojky, štvorky, lebo tí chalani tam sú naozaj neuveriteľne rýchli. Keď si zoberiete, že najlepší triatlonisti plávajú ten 3,8 kilometrov, síce väčšinou v neoprene, ale plávajú to na úrovni 45 minút, niekedy pod, záleží od toho, aká je voda. Cyklistiku dokážu zvládnuť tí najlepší už na úrovni 4 hodiny 15, čo sú rýchlosti vysoko cez 40 km hodine. A keď si zoberete, že človek musí 5-6 krát spomaliť na občerstvovacej stanici, tak tí chalani jazdia vysoko, alebo teda niečo pod 50 km hodine. To sú strašné rýchlosti. A tí najlepší bežci, ktorí vyhrávajú Hawaii, alebo ktorí vyhrávajú svetové Ironmany, behávajú maratóny pod 2,40, čo po cyklistike na úrovni 4-15 je absolútne nepochopiteľná záležitosť a preto viac menej žiaden bývalý olympijský triatlonista, ktorý sa v rámci svojho nejakého dôchodku triatlonového naozaj v tejto chvíli už nemá šancu presadiť medzi borcami typu Sebastian Kienle alebo napríklad výnimkou je taký Frodeno, ktorý naozaj je jedna zo svetlých výnimiek z toho krátkeho triatlonu, ktorý prešli k dlhému, ale prešiel k tomu dlhému triatlonu v takom veku, kedy to ešte naozaj dokáže sa tej veľmi ťažkej vytrvalosti nejakým spôsobom prispôsobiť. Veľa ľudí si myslí, že polovičný Ironman v intervaloch 1-9 plávanie, 90 cyklistika, 21 beh, má veľmi blízko k Ironmanu, ale vyvediem vás omylu. Polovičný Ironman má ďaleko oveľa bližšie k olympijskému triatlonu, lebo v princípe tí najlepší pretekári to robia pod 4 hodiny, zatiaľ čo najrýchlejší olympijskí triatlonisti to robia zhruba na úrovni 2 hodín, pričom tí najrýchlejší Ironmani to robia na úrovni 8 hodín, čiže dvojnásobok, takže ten rozdiel medzi polovičným Ironmanom a celým Ironmanom je obrovský proste. Tá príprava je absolútne iná a bohužiaľ niekedy stačilo, aby svetový Ironman vyhral jeden závod v sezóne a bol kvalifikovaný na Hawaii. V súčasnosti ten bodový systém nutí každého pretekára absolvovať 3-4 Ironmany a pokiaľ nie je schopný vyhrať 2 Ironmany do roka, tak nemá ten štart na majstrovstvá sveta zaručený. A bohužiaľ na majstrovstvá sveta štartuje len 50 najlepších. Príkladom je Karol Dželaj, ktorý teraz obráža svetové Ironmany a keďže jeho výkonnosť stačí mu na umiestnenia v top 10, tak tých bodov zozbierava relatívne málo a hýbe sa na úrovni 70. a 80. miesta, čiže musí tých triatlonov absolvovať oveľa viacej. Pri takto velikanskej záťaži je absolútne nevyhnutná regenerácia, pretože vidím tu kopec Ironmanov, však Tomáš, Marcel, pokiaľ si dávate jeden Ironman do roka,
maximálne dva, jeden niekedy povedzme v začiatku sezóny, druhý niekedy na konci sezóny, koniec augusta, september. Tak čas aj na tréning je pomerne dosť a čas na regeneráciu po prvom je takisto úplne spokojný, čiže dva Ironmany naozaj nebolia. Ja som si pred 3 rokmi skúsil 5 Ironmanov za nejakých 30 dní a môžem vám povedať, že je to pomerne náročné na regeneráciu, ale nebavme sa teraz o regenerácii kĺbov, tie sa dávajú dokopy pomerne rýchlo. Šľachy, úpony, to je... Na to si človek zvykne. Samozrejme nie, keď má 20 rokov, ja mám na krku 40, takže ja viem, že si tých 10 Ironmanov za rok môžem dovoliť, ale v praxi to znamená 10 Ironmanov zhruba za nejaké obdobie 3-4 mesiacov, pretože sezóna celkovo vo svete trvá niekedy od mája do októbra, maximálne do novembra. Problém, o ktorom sa ani moc nehovorí, je regenerácia organizmu. Ja som to sám konzultoval s niektorými lekármi a tá únava metabolizmu, únava po hormonálnej stránke je naozaj, sa kumuluje a ku koncu sezóny je človek tak vypatlaný, že naozaj je rád, že triatlon ani nechce vidieť. Takže v tomto smere, pokiaľ nemusíte naozaj, nerobte takéto veci, ako ja, neskúšajte robiť 3-4 Ironmany za leto, pretože to naozaj nie je to zvládnutelné. Okrem toho, na tie Ironmany treba cestovať, takže je to, a finančne to už je úplne z inej planéty, takže k tomuto. Ironman je viac menej vrcholná alebo konečná stanica každého triatlonistu, alebo mala by byť, pretože z Ironmanu to všetko vzniklo. V 78. roku, však to asi ten príbeh všetci poznáte. A k tomu Ironmanu každý triatlonista, aj tí mladí podvedome smerujú. Každý si to chce aspoň raz skúsiť, každý to chce aspoň raz zažiť. Naozaj nie je to nič nezvládnutelné pre bežne trénovaného triatlonistu. Je to akorát strašne dlhé. Treba si uvedomiť, že zatiaľ čo... Človek už na olympijskom triatlone je dávno v cieli v sprche, tak tam je ešte len na prvé občerstvovačke cyklistiky. Takže v tomto je ten Ironman o dosť iný. A rozhodne to nie je šport, ktorý by sa dal kvantifikovať ako 3,8 km plávania, 180 cyklistiky a maratón. Bežať maratón solo je niečo úplne iné, než bežať maratón po 5-6 hodinách záťaže, v prípadoch slabších triatlonistov aj dlhšej. Metabolizmus funguje úplne ináč, človek musí oveľa viacej jesť, človek musí oveľa viacej piť, musí inak piť, musí piť iné veci, aby jednoducho toto všetko zvládol. Naviac tie dlhé triatlony sa robia väčšinou v letných mesiacoch a takéto počasíčko, jak je povedzme dnes, je na Ironmanoch absolútne bežná vec. Nie každý to zvláda a aj tí najlepší triatlon, najlepšie trénovaní ľudia, ktorí jednoducho sú, majú natrénované, proste zabudajú chladiť, zabudajú pravidelne piť a hlavne správne piť. Čiže naozaj tam vôbec nehraje, nie že vôbec, trénovanú samozrejme hraje úlohu, ale absolútne nevyhnutná je taktika na závod. Závod síce začína ráno o 7 a končí popoludní, podvečer, respektíve pre niekoho až v noci, ale v praxi Ironman začína niekedy v piatok do poludnia, čím sa začíname ládovať. Proste my to telo jednoducho musíme tie baterky natankovať na absolútnu možnú mieru, kľudne. Ja konkrétne, keď pokiaľ mám možnosť dať si kvalitné dobré meso, dobrý steak, poriadne sa vyspať, poriadne sa hydratovať, pokiaľ som niekde v horúcom prostredí a je nutné zasoliť sa, tak proste prijímať zvýšené množstvo soli, aby jednoducho tie krče neprišli. Jednou z nástrah veľmi horúceho a suchého počasia je tzv. Hyponatrémia. Neviem, či ste už také niečo zažili. To je pri extrémne horúčave a veľmi suchom prostredí. Ja som to zažil v Arizone. Varovali nás pred tým, že máme si na to dávať pozor. Je to znížený obsah sodíka v organizme tým, že sa veľa potíte a prijímate vodu, kolu alebo proste nejaké jonťaky, kde tých minerálov veľa nie je. Tak sa viac menej stane to, že v tak suchom prostredí pijete priemere na kilometer liter vody, zhruba aj viac. Zhruba 5 minút pol litra vody. A tá voda jednoducho sa už nemá kaďala neodparovať, ale zistíte, že ste jak balón a tá voda jednoducho sa na svaly neviaže a prichádza odpadnutie a pomerne nekontrolovateľné zvracanie 360 stupňov vôle. Proste kam padnem, tam blujem. No a takže toto sú... Ja by som sa ešte, vieš čo, že spýtal, že zo začiatku ty si dosť veľa tých Ironmanov nedokončil.
Tak by som chcel vedieť, že príčinu a že ako si sa ty s tým vlastne vysporiadal, že už potom si začal dokončovať. To nebolo zo začiatku. Ja som mal zo začiatku práve, že dokončené skoro všetky Ironmany, ale potom došiel rok 2010, myslím, kde sme s Jožom Vrabelom ťahali 12 Ironmanov šnúru po celom svete. Išli sme od februára až do neskorého novembra. A prvý Ironman bol v Malajzii. Ten som nedokončil z toho dôvodu, že mal som problémy so spaním. 7-hodinový časový posun som proste nevedel zvládať. Cez deň som bol ochrapaný, v noci som nevedel spať. Na predzávodom som spal všeušudy 2 hodiny. A skúšal som to pretlačiť, prebrať sa nejakým spôsobom pomocou kofeínových tablet. A keď sa predávkujete kofeínom, tak prichádza spánok. Čiže na spánok najlepšie dať si veľa kávy. Druhý Iron sa podaril a tretí prišla taká nejaká prapodivná kríza, kedy sa človek v anglickej terminológie sa to volá, že quit, DNF, kedy si človek zvykne na to, že vzdá. Tak prišiel jeden závod, ktorý som zabalil, lebo jednoducho trošku ma zabolol žalúdku, žalúdok, končím. Došiel ďalší závod, zase prišlo niečo zlé, zabudol som zvládať krízy. Nevedel som proste sa postaviť tomu, že jednoducho treba sa tej kríze zbaviť. A takto fungoval absolútne celý rok. 8 nedokončených Ironmanov za jeden rok je, myslím, že viac, väčší zárez mal Jančí Strangmiller, ktorých asi 10 nedokončil do roka. A on ich dokonca vzdával z prvého miesta. Takže mal som s tým pomerne pol roka problémy, ale je to naozaj vyslovene psychická záležitosť. Nie je to nič ani metabolické, nie je to nič, čo by sa nedalo dokončiť. Pamätám si na Floride predposledný závod, kde sme štartovali vonku, boli nejaké 3 stupne nad nulou, úplne ukrutná zima a odplávali sme všetko, odbicykloval sa celé, polku som si odbehol a po polke, keď už bolo také počasie, že už sa dalo bežať, tak som to jednoducho vzdal. Pol roka som riešil nejakým spôsobom, jak sa z toho vyrovnať, ale ten ďalší Ironman som išiel takto rozklepaný, pripadal som si jak nejaký alkoholik, ktorý prechádza okolo krčmy a hlavne nevzdať. Vyslovene fokus bol na to dokončiť to za každú cenu, spomaliť si, uvoľniť sa, naučiť sa riešiť tie krízy. V podstate celý ten Ironman pre akéhokoľvek akokoľvek trénovaného atleta je o zvládaní bolesti. Ten najlepší triatlonista, taký Vabroušek, Jalaj, Kristola, všetci títo rýchlici, tí trpia jak také hovada. Verte mi, ten triatlon za 8-9 hodín neuveriteľne bolí. Je to ťažká robota. Pre tých, ktorí to robíme za 10-11 hodín, alebo pre tých, čo to robia za 12-13 hodín, to boli rovnako, akorát to boli dlhšie. Boli to menej intenzívne, ale boli to o to dlhšie. Ale bez bolesti sa ten Ironman, no niekomu sa možno podarí proste, že naozaj príde deň, že mi to fakt letí, ale to je, nehovorím, že to je lotéria, ale to je, nedá sa to ani dosť dobre predpovedať, pretože ten človek môže byť natrénovaný, neviem, ak príde deň D a jednoducho znervozne začne robiť kiksy. Náš kamarát Maťo Valaš bol takto presne v Klagenfurte natrénované, mal nejak nikdy vtedy, ale bol poprvýkrát na veľkom Ironmane a zrazu 3000 ľudí na trati, 4 vrtulníky pred ním s kamerami, obrovská masa ľudí. Jednoducho nezvládol ten tlak, začal to bušiť, začal tam ísť rýchlo. Prepálil to, bol rád, že to vôbec dokončil, tak jak to vôbec dokončil. Takže, ale to vzdávanie je o tom, že jak človek raz vzdá, druhýkrát vzdá, zistí, že vzdávanie je skrátka, do sprchy, do šatne, k autu, a na to vzdávanie si potom nejakým spôsobom vznikne. Takže pozor na to, aj keď budete niečo vzdávať, to je jedno, či šprint, alebo maratón, alebo akýkoľvek beh, stále sa dá zvolniť, stále sa dá zastaviť na občerstovačke, zajesť si niečo, kľudne si aj sadnúť. Posedieť si, kamarát náš Laco Kasáš z Levíc to robil tak, že zastavil sa u manželky, zapadol k nej do stanu a potom dal si niečo, vyslovene po hodinke, po dvoch, vybehol a dobehol ten Ironman za 14 hodín alebo za 15 hodín, povedzme. Hej. Čiže stále, naozaj, verte mi, najhorší pohyb, ktorý na Ironmane môžete spraviť, je tento. Keď vypnete stopky, že už ďalej nejdem. A tie stopky sa už nedajú potom zapnúť znovu. Alebo keď vrátite číslo, to je konečná. Tomuto sa skúste vyvarovať. Ale to nie len na Ironmane, na akomkoľvek triatlone. Samozrejme sú chvíle, kedy to naozaj ďalej nejde. Hej, povedzme, keď zabalil som v tej Arizone kvôli tomu zvracaniu, toto je konečná. Tam proste sa už to ďalej nejde. Alebo keď človek naozaj spadne a má zlomenú hlavu, tak proste so zlomenou hlavou sa dokončí to dá, ale nevypadá to dobre v cieľovej. Na celej fotografii, takže, ale hovorím.
problému je ďaleko lepšie predísť. A predísť tomu problému sa dá naozaj len skúsenostiami a tie skúsenosti sú nekonečné. Ja som si naozaj ešte do minulej sezóny myslel, že som na Ironmane zažil za tých 70 kúskov všetko. A minulý rok ma tak prefackal znovu, že zase som sa naučil kopec ďalších našľapných mín, ktoré sa na tom Ironmane dajú. Ako spôsob, jak nedokončiť Ironman je strašne veľa. A ako dokončiť dobre, sú možno 2-3 spôsoby. Ale verte mi, že takéto tričko a medaľa ťažká jak krava, to fakt stojí za to potom. Marek, dostávame sa teda k záveru, k tomu finišu. Otázky nejaké ešte k tomu? Niekto ešte nejakú otázku? Do úst, na seba, alebo... Ja mám trošku problém pred... Nie, že by som bol... Nervózny som samozrejme aj ja pred každým štartom. Žalúdok je stiahnutý, dokážem dostať veci do úst, ale jak mladá študentka nedokážem prehltnúť proste. Takže... Takže problém je s tým, že netreba ísť na ten štart s prázdnym žalúdkom. Ja to robím takým spôsobom, že keď sa v noci zobudím, povedzme, na vecko o 2-3, tak sa dokážem najesť a potom ešte na dve hodiny zjem. Teraz zaspím. Jem čokoľvek, čo mi príde na chuť, na čo mám danú chuť. Fungujú mi kroasanty, fungujú mi vanilkové pudingy, proste niečo, čo je sladké. Mám dobré skúsenosti vyslovene so studenou pizzou napríklad. Zachutilo mi to proste čokoľvek, čo dokážete dostať do žalúdka. Dajte to tam v akomkoľvek čase. Ale pred samotným štartom, nejakých 5 minút zhruba pred štartom, dávam si veľký gel, ktorý sa zapije buď Red Bullom alebo kolou, pretože tá voda vo väčšine prípadov, ale naozaj na malom miestach je voda horúca a ten Red Bull, alebo mne dobre funguje Thermofit od Compavi, ktorý trošku zohreje telo znútra. A tá voda je trošku potom... Nie je taká zima, lebo byť hodinu v 15-stupňovej vode, to nie je zrovna príjemné. A ku koncu to potom človeka aj dosť otravuje. Ja som sa ale chcel opýtať, po tom všetko, čo máš za sebou, príde nová sezóna, na začiatku povieš si zase idem do toho, čo ťa tak ženie ďalej. Každá... Marek, v krátkosti, ty máš trochu spoločné s Marcelom Lobuchovským na začiatku, či ešte východňari. Skrátke, dobre. Motív. Každá sezóna má nejaký motív. Minulá sezóna bola motív mať 50. Ironman priamo na Slovakmane, čiže musel som spraviť 6 Ironmanov v podstate do polovice leta. Predtým bola sezóna, kde bolo 5 Ironmanov po sebe, predtým bola sezóna 3 Ironmanov po sebe a táto sezóna zatiaľ je otvorená. Zatiaľ hľadám motív. Na každom závode potrebuješ vedieť, čo bude na trati a kde to bude na trati. Ja napríklad na svetových Ironmanoch, tam je uniformná strava, je tam power bar, tyčinky, gely, banány a guličky, také tiež pongiové. A viem, musím mať načítané, že kde, na ktorej občerstvačke to zoberiem. Čiže ja si už svoje občerstvenie nosiť nebudem. Keď idem na nejaké takéto oblastné gulaše, jak je Otrokovice alebo Slovakman, kde viem, že mi dajú mi povedzme nejaký gel, ktorý je polovičná gramáž, o ktorom neviem vôbec nič, tak si berem svoju stravu, alebo mám človeka, ktorý mi to na občerstvovačke podá. Ale toto je najdôležitejšie, čo musíš to mať pokryté, hľadiak jednoducho nehrozí, lebo ak raz dostaneš hľadiaka na tom Ironmane, veľmi ťažko sa z toho potom dostávaš. Vec skúsenosti. Mňa napríklad z piva palila žáha. Neviem z akého dôvodu, proste čokoľvek slané. Ten rok, jak som zabalil tých 8 Ironmanov, tam bolo hlavne problém, lebo som nevedel, čo zjesť. Ja ten gel, čo do mňa, to zo mňa proste. To nešlo to vôbec do mňa, ale ja som sa tie gely jednoducho naučil jesť. Proste to tam kopnem a tých 25 gelov za deň viem zvládnuť. Takže no ako je to každý týždeň po sebe, tak nie je to zrovna nutričný prístup, aký by to mal byť, ale tak nie, sa to dá.
Návody na použitie gelov radšej nečítam, to nechcem vidieť potom. Moja dieta, viac masa proste, jem čo príde, kedy príde, jak mi to chutí. Preto aj vyzerám tak, jak vyzerám. Tie superkompenzačné diety už samozrejme používajú z toho dôvodu, že strašne klesá imunita. A tým, že ten organizmus sa 3 dní vyhľadovie a není na to predtým zvyknutý, klesne imunita a naozaj je náchylnejší voči minimálne respiračným ochoreniam. Takže až tak veľmi sa už tá superkompenzačná dieta nerobí. Ironman Malaysia Langkawi na ostrove Kuah. Tam je to absolútne najkrajšie. Už len, ako je tam pekelne horúco, ale občerstovačka je každých 800 metrov a na každej občerstovačke je asi 10 krásnych Malajov. Dá ešte nejaký pre tých, čo majú rodiny, alebo chodia ešte do školy. A je tam aj detský kutík v hoteli Kuah, takže... Akorát manželky si neprídu na svoje, lebo tí Malajci, to je také malé, to sa to s tým... Čo s tým? Tešiť sa z toho viacej. Lebo mám taký pocit, že to moc to prežívate a uniká mi point, prečo ten šport robiť. Jak sa z toho začnete tešiť sa na každý jeden kilometer, tešiť sa na to, že bude aj únava proste, viac si to užívať, menej o tom rozmýšľať a viac sa proste venovať behu a pokiaľ budete počúvať telo, to ostatné príde samo. Telo je chytré, ono vám povie, kedy robíte niečo zlé, alebo kedy nie. Ale viac si to užívať, menej o tom rozmýšľať a len viac a viac behať.